Nechápem, ako ľudia si môžu myslieť, že investovanie cez platformy ako je XTB alebo Finax môže byť lacné. Začneme XTBčkom. Okrem toho, že sú tam skryté poplatky, ktoré oni nenazývajú poplatkami, dávajú tomu iné meno, ale nakoniec to zaplatíš, ťa lákajú na kadejaké CFDčka a iné typy produktov, na ktorých nakoniec prerobíš, pákuješ si tam svoje investície, aby keď to nakoniec ide dole, si bol na nule. Finax, ktorý sa hrdí, že má nulové poplatky, no viac ako polovica všetkých peňazí, ktoré prišli do Finaxu, prišli cez tretie strany, ktoré si na to dávajú naozaj veľmi veľké poplatky. A čo sa týka ich dlhodobej výnosnosti a prekonávania benchmarku, dá sa o tom pochybovať. Pre mňa je pri investovaní najdôležitejšie dodržať stratégiu, ktorú som si stanovil, mať niekoho, kto ma pri tom sprevádza, aby som dostal komplexnú službu, nie len možnosť niekde gambliť cez takú apku alebo hen takú platformu.